poučili z tej predchádzajúcej krátkej prestávky, že ste neodchádzali ďaleko, za čo som samozrejme vďačný. Jedlo pomaličky ubúda, ale nehambite sa, je to tu pre vás. Vidím, že už prichádzajú aj poslední oneskorení hostia, takže ich zdravíme týmto, zastavíme sa za nimi samozrejme. A ja som to takto ani moc neplánoval, ale takto vyšlo a budeme mať taký mini battle predajcov so športovým vybavením, pretože nás bude čakať taká case study Exišportu. Ako hovorím, je to taký mini battle s Decathlonom, ale verím, že sa dozvieme niečo užitočné, aby ste to možno vedeli aplikovať aj pre vás, pretože sú tam dobré informácie, ja som tú prezentáciu videl. A marketing dnes nie je len o pekných vizuáloch a kreatívnych kampaniách. Úspešný marketing totiž to musí prinášať aj reálne výsledky a podporovať rast biznisu. Na tom sa asi všetci zhodneme. V tejto prednáške sa dozviete, ako si pripraviť jasný a funkčný marketingový plán na celý rok, od nastavenia cieľov cez merateľné KPIs až po pravidelné vyhodnocovanie. Pokiaľ ste pripravení na poriadnu dávku praktických tipov, tak táto prednáška je o marketingu bez hmly, ako vidieť dopredu a zarobiť. Prichádza Alex Prochyra, founder Double, a Gabriel Galeštok, CEO Exisportu. Veľký potlesk. Ahojte všetci. My sme sa dnes na vás dohodli dvaja. Nech si môžete odniesť taký naozajstný double zážitok z tejto prednášky. A chceli by sme vám dneska porozprávať trošku o stratégii, o plánovaní, o vyhodnocovaní. Trošku sa pozrieť do toho, že čo naozaj ten marketing nám predstavuje, čo prináša, tým, že mám pocit, že veľmi často v poslednej dobe majú ľudia v marketingu takú tendenciu ako keby skočiť rovno do jedného z toho PČ promotion a trošku sa menej pozerá už na tie ostatné veci, ako nejaká cena, produkt samotný a tak ďalej. Často sa potom stretávame na začiatku rovno s tým, že príde klient, poďme, máme tu proste, že nejaké zadanie, robte hneď kampane a proste preskakuje sa strašne veľa vecí, aký máme produkt, aké sú jeho výhody, ako je nastavená cenotvorba, všetky tie veci okolo toho. Takže na začiatku je dôležité, aby bola dobrá stratégia, ktorá je založená na nejakých tých dátach, poznatkoch a všetkých ostatných veciach. Tak, dobrý večer, moje meno je Gabriel Galeštok, som momentálne CEO Exisportu, ale v Exisporte robím vyše 20 rokov, takže som rád, že je tu aj Decathlon, síce sme nestihli prednášku, ale povieme to, čo o našej spoločnosti. Dáme do záznamu. Takže určite, čo sa týka, čo je vlastne cieľom našej firmy, že aké sú základné otázky, čiže aký má byť výsledok. Samozrejme, každá firma si dáva nejaký cieľ, čo chce dosiahnuť. My máme fakt dlhodobú stratégiu, ktorú máme niekoľko rokov. V podstate posledných 5 rokov je nezmenená a stále sa snažíme priniesť top tovary a top značky na trh. Je to troška iné ako, povedzme, Decathlon, pretože my ideme hlavne po značkových tovaroch a Decathlon má viac toho privátneho tovaru, ale na základe toho máme aj vlastné značky, ktoré s nejakým spôsobom chceme predať. A čo je vlastne nejaká unikátna hodnota pri každom tovare, my to musíme hľadať. Nie je to jednoduché, pretože pri private sa snažíme nájsť to, čo zákazník slovenský hlavne potrebuje. My dlhodobo máme výskumy, máme čísla, podobne ako konkurencia a snažíme sa nájsť to, čo značka prestane ponúkať. My to máme také zvláštne, že nám sa veľakrát stáva to, že my máme top predajné tovary, ktoré predávame roky a značka sa z nejakého dôvodu strategického rozhodne, že ich nebude predávať a nám ich vyhodí z portfólia a pre nás je to veľký problém, pretože máme nejaké cieľe, hrubý zisk, tržby a tak ďalej a zrazu nevieme pokryť daný hrubý zisk, pretože nemáme daný tovar. Takže my v podstate tento tovar si vyrobíme pod privátom, tak ako to robí kopec iných konkurentov a čo je našou veľkou výhodou a celkom dobre počúvať tých zákazníkov, lebo my rokmi fakt máme odskúšané všetky problémy, čo zákazníci nám dávajú. Či toto sú recenzie spomínané, ktoré tu boli, ľudia vyvolávajú non-stop na call centrum, sťažujú sa, prečo tá značka má taký problém, taký, prečo sa zmenila látka a tak ďalej. Mohol by som rozprávať hodiny, ale fakt je dobre počúvať tých zákazníkov, učiť sa od nich a doniesť im napríklad ten privátny tovar. Čo sa týka unikátnosti tých značiek, tam v našom biznise je zase veľký dôraz sa kladie na zmluvy so značkami, pretože nie je jednoduché sa s nimi dohodnúť. Tie značky nejakým spôsobom diktujú, čo môžete predávať a čo nemôžete predávať. Tie značky vám povedia, v našom prípade napríklad máme len 7 obchodov, ktoré môžu predávať
špeciálnu bežeckú obuv, nebudem rozprávať značky, čiže presne značka si vytipuje, v tomto meste môže byť len jeden predajca, či napríklad tu na vnitre máme 2 predajne, nemáme dovolené predávať danú značku v 2 predajniach. Čiže sú také úskalia, s ktorými bojujeme a musíme namixovať správne ten produktový mix a hlavne musíme spraviť správne ten marketing. Hej, nemôžeme ho teraz urobiť kobercovo, rozhádzať ho, pretože by nám to nefungovalo, pretože len tu vnitre, keďže máme 2 predajne, ten marketing musí byť iný. Takže o tom sa bavíme, že kto je náš zákazník, ako. My keď vieme, že tu máme bežca zákazníka vnitre, no čo s ním? Keď raz jedna predajňa môže predávať top značky a druhá nemôže, čiže musíme to namixovať tak, aby ten zákazník bol spokojný, alebo musíme kaučovať náš tým tak, alebo prípadne ten e-shop, aby ten zákazník prišiel do predajne trebárs tu do N-centra. Takže aké sú očakávania od marketingu? Teraz som ich povedal, marketing nám musí pomôcť vlastne predať daný tovar, ktorý chceme, ale musí ho predať čo najvyššej marži. Čiže aj tu na spolupráci s Doublom v podstate máme rôzne stratégie pre jednotlivé typy tovarov. Za nás každý tovar označujeme podľa toho, ako je marža. Čiže my interne a rovnako aj agentúra vie, ktorý tovar sa nám oplatí promovať, ktorý tovar sa nám neoplatí promovať a na základe toho sa robia jednotlivé stratégie. Určite ste počuli veľakrát úplne niečo iné, promovať nejakú top novinku s dobrou maržou a úplne niečo bude úplne iná stratégia na nejakom vypredajom tovare, ktorý ostal po sezóne a treba ho dopredať. Poďme asi ďalej. Rád by som. Nefungujeme. Ale nedá sa. Je tu niekto, kto by nám pomohol? Vráťme sa späť, už to ide. Čiže klasické otázky, čo riešime s celým marketingovým tímom, čiže ktoré produkty vybrať, v akých cenách, čiže porovnáme konkurenciu samozrejme, plus musíme vychádzať zo stanovených cien od výrobcov, pretože my to tak máme, alebo od značiek jednotlivých. Distribučná logistika, áno, veľká veda, bolo spomínané balíkovo a ostatní, ako dodať správne tovar k zákazníkovi, pretože dneska my, čo máme informácie, zákazník chce všetko hneď a teraz. My tu nabojujeme s veľkými problémami, napríklad najväčší problém je elektrobicykle, ktoré sú to tovary, rátajte to v cenách niekde od 5000 vyššie. Ako to dodať, keďže sme aj e-commerce platforma, ako to dodať zákazníkovi, aby ten tovar bol v poriadku, nezničený, nedaj Bože nezničený prepravcom, nedaj Bože nezničený zákazníkom pri rozbaľovaní a tak ďalej. Čiže napríklad na to je úplne iný logistický systém, ako v porovnaní s bežnou vecou, s nejakým tričkom alebo ako ďalej. Propagácia, aké kanály, áno, vyberáme, meráme každý jeden kanál, aké tam boli konverzie, aké priniesol tržby, aký priniesol hrubý zisk a podľa toho upravujeme každú jednu kampaň. Asi viete tie teórie, že úplne niečo funguje inak na Instagrame alebo na TikToku a čo funguje bežne, alebo offlineová reklama, ale my mixujeme komplet offline s onlineom, s rádiom, prípadne s televíziou a fakt je to veľký taký guláš, keby som to zobral, kde spoločne s Doublom sa snažíme nájsť tú správnu ingredienciu, aby to fungovalo celé. Čo sa týka akcií a promo, fakt dopredu máme určené nejaké cenové hladiny, máme určené presné produkty, ukážeme si to na ďalších slajdoch, ako to plánujeme spolu s Doublom, aby sa to predávalo. Čiže máme presné KPIčka pre každú kampaň, aká má byť tržba, aký má byť hrubý zisk a ak to nie je dosiahnuté, bohužiaľ kampaň vypíname, alebo ju dávame prerobiť na novo celému marketingovému tímu, aby ju na novo urobil a aby nám chytila tých zákazníkov, pretože niekedy tie kampane od značiek nie sú publikovateľné na našom trhu. Tak to je presne dôležité si uvedomiť, že tých cieľov v rámci toho biznisu je niekoľko. Hej? Že proste väčšinou je tendencia spadnúť do takého, že OK, sme e-shop, chceme zarobiť, to je celé. Ale presne ako bolo povedané, každý ten produkt môže mať inú maržu, môže mať iný účel. Niektoré produkty sú tie, ktoré otvárajú košík, niektoré sú tie, ktoré ho zatvárajú, niektoré sú cross-sellové, niektoré sú nejaké bestsellery, na každom je nejakým spôsobom iná marža. Teraz keď presne máme nejaký typ biznisu, ktorý má viacero cieľových skupín, hej, od nejakých bežcov, plavcov, rodiny s deťmi, cyklisti, všetci dookolo, každý nejakým spôsobom ináč sa rozhoduje, ináč sa správa, iné nejaké kanály ako keby, že sleduje a podobne. Čiže je dôležité vždy vedieť, že akú kampaň ideme robiť a každá jedna tá kampaň by mala mať svoj zvlášť cieľ. Hej? Že čo chceme presne touto kampaňou povedať? Chceme odkomunikovať, že je nový produkt, ktorý máme výhradne v nejakom meste, v nejakej predajni. Ide nám o to teraz čo najviac ho predať, ide nám o to ako keby získať nejakých nových zákazníkov s tým, alebo čo konkrétne chceme tým podporiť. A na základe toho sa potom až cieľa následne
následne stanovuje, že aké kanály sa využijú, aké kampane, aké typy kampaní sa využijú, čo budeme sledovať ako primárne metriky, ako sekundárne metriky. Tým, že samozrejme každý ten biznis je o tom, že na konci dňa chce zarobiť, čiže nejakým spôsobom malo by to tam akoby smerovať, mala by byť ako keby, že celá tá nejaká konverzná cesta toho zákazníka definovaná, čiže vieme, že ten zákazník možno nejaký drahší produkt potrebuje ho 2-3 krát vidieť, kým on sa rozhodne, že naozaj si ho kúpi, alebo je to nejaký lacnejší produkt, hej, že proste idem si kúpiť, ja neviem, plavky, šlapky za 10 eur, za 15-20 eur, tak môže to byť aj nejaký taký spontánnejší nákup, teraz to potrebujem, kúpim si ich versus kúpujem si drahú 500 eurovú bundu, 300 eurovú bundu zimnú, ktorú budem nosiť ako keby 5 rokov, tak je úplne iný ten rozhodovací proces toho zákazníka, kým on príde k tomu nákupu, koľkokrát možno musí prísť na ten web, hej, z ktorých rôznych kanálov, a je dôležité toto všetko vedieť pri nastavovaní akoby dobrej stratégie celkovej tej kampane. Každý jeden. Možno taká zaujímavosť kvôli tým konverzným cestám a v podstate kvôli ďalšiemu marketingu meriame návštevnosť každého jedného produktu, čiže máme komplet štatistiku, koľkokrát bol videný, koľkokrát bol navštívený, už bez ohľadu na to, akou konverznou cestou prišiel. A na základe toho potom samozrejme robíme stratégiu, či už cenovú, alebo marketingovú. Máme produkty, ktoré boli navštívené 60 000 krát, 80 000 krát a k tomu je nejaký pomer predaja, čiže vyhodnocujeme si potom nejakú konverziu a vieme, či ten marketing bol správny alebo nebol správny. A zároveň musíme vyhodnotiť aj všetky ďalšie faktory, kde sú fakt dôležité, lebo asi sami dobre viete, že keď budeme napríklad túto zimu, keby sme tlačili neuveriteľne do lyžovania a zima bola ako bola, tak v podstate by sme prerobili. Čiže zohľadníme počasie, zohľadníme zákazníka, zohľadníme trebárs nejaké vládne opatrenia alebo niečo, čo nastane a my, ako náhle zistíme, že daná kampaň nejde spolu s agentúrou, tak ju vypíname. Tak to je super, že ono dá sa to robiť akoby relatívne aj automatizovane na úrovni už rôznych produktov, či už to bolo akoby v súlade s tou maržou, s počasím alebo s čímkoľvek. Tie veci v dnešnej dobe sa dajú veľmi dobre automatizovať a už akoby, že systém to vie robiť za vás presne, keď ten e-shop nemá proste, že 8 produktov, ale je proste v tisícoch, 10 000, tak je potrebné akoby čo najväčšiu mieru automatizácie do toho celého. No ale tú automatizáciu, vstúpim Alexovi do toho, sme urobili vďaka tomu, že fakt každý produkt má svoj label a viac menej podľa toho vieme tie dané marže. Hej? Takže základom je určite si fakt povedať, aký je cieľ každej kampane, čo vlastne chceme dosiahnuť, sme sa o tom bavili, kde sa zobrazí rovnako, čo s tým urobiť a overiť si fakt výsledky. Tieto výsledky overujeme týždenne, čo sa týka s agentúrou, tak si prechádzame jednotlivé čísla, ale zároveň máme aj vlastné Power BI, kde dostávame dáta v podstate. Máme 2-minútový interval, kedy sa nám hromadia data a vyhodnocujeme pre každého tovaru. Čiže vieme okamžite, ako náhle sa urobí nejaká kampaň, ako zákazník reaguje, alebo stane sa aj nám, môže sa stať, že sa povedzme zmýlime v nejakom tovare, zmýlime sa v cene a tieto veci a táto štatistika vám to odhalí. Takže vždy je, ako keby, keď sa k tomu vrátime, dôležité vedieť, čo máme tie ciele, čo z toho chceme dosiahnuť, ako potrebujeme na základe toho už ako keby, že dlhšie fungujúci, zabehnutý framework See, Think, Do, Care, ktorý proste je taký svätý grál, by som to až nazval niekedy toho plánovania, ktorému určite sa môžete stále s ním snažiť pracovať, odraziť od neho. Sú nejaké 4 fázy zákazníkov, See, Think, Do, čiže zákazník ešte len nehľadá, scrolluje. Tu by som povedal, že je veľmi dôležité si uvedomiť to, aký typ produktu máte, že či je to produkt, ktorý už ako keby, že ten trh pozná a existuje po ňom nejaký dopyt. A veľa ľudí sa už ako keby automaticky nachádza v nejakej tej fáze do, že oni ho chcú, oni ho vedia, že ho chcú a stačí vám potom robiť nejaké performanceové kampane, ako keby, že zožať ten dopyt, ktorý už existuje, hej? Pretože sú tí ľudia a im ten dopyt sa niekde vyskytne, hej? Že proste doma sa mi niečo pokazí, videl som to u kamoša, alebo čokoľvek, niečo sa stane, tak proste ten dopyt vy nemusíte vyvolávať, pretože on sa stáva organicky a potom vám stačí rovno skočiť povedzme do tej fázy do, zapnúť nejaké reklamy na Google a viete akoby rovno akoby inkasovať tie objednávky. Versus keď máte produkt, povedzme, úplná novinka, hej, niečo vyšlo, nejaké, ja neviem, moodboots kedysi, hej, proste neexistovalo to, hej, nové topánky, takže potrebujeme ľuďom dať vedieť o tom, že takýto produkt vôbec existuje, aby sa im páčil, aby si ho chceli kúpiť. Je potrebné ako keby ísť už od tej fázy C, budovať ako keby celkovo povedomie o tom konkrétnom produkte a prinútiť toho zákazníka, hej, že proste trošku tak príjmeť k tomu, aby prišiel až do tej fázy do a reálne urobil ten nákup. A čo je veľmi zanedbávaná časť, je tá fáza care, kde naozaj veľa tých zákazníkov má potom presne taký ten pocit, aj dneska sme sa o tom rozprávali, že už nemá kam prísť, neexistuje nejaký customer support, čo s tým mám urobiť, možno sa bojí tých e-shopov a podobne, čiže je veľmi dôležité myslieť aj na to, že hlavne keď viete, že váš typ biznisu
je taký typ, kde máte opakované nákupy. Hej, že je ako keby veľmi pravdepodobné, že ten zákazník bude potrebovať nejaký ďalší produkt, ktorý predávate, alebo že si môže kúpiť aj ten istý produkt. Hej, že proste keď predávate nejaké klince, tak proste, OK, raz to tam zákazník zabije, kam potrebuje, ale potom je pravdepodobné, že to bude potrebovať ešte niekedy v budúcnosti. No, v tomto ponímaní my rátame tzv. Doplnkový tovar, ktorý sa zobrazuje pri tovare, ale rátame ku každému tovaru, koľko doplnkov si vlastne kúpil zákazník, pretože pre nás je to alfa omega, aby sme mali čo najväčší predaj, viac kusov ku danému tovaru, pretože máme dve kvázi ako keby cesty. Jedna cesta je, keď predáme bicykel za nás ako majiteľov, chceme, aby sa k tomu bicyklu predali všetky doplnky. A keď sme to naposledy rátali, tak je to niekde od 10 po 16 ďalších položiek sa dá predať ku bicyklu. Čiže my sa snažíme to ukázať zákazníkovi. A druhá cesta, ktorú my často používame, snažíme sa zákazníkovi ukázať tzv. Lookbooky, štýly, ako ten zákazník sa vlastne má obuť, obliecť a tak ďalej, pretože tie značky trávia hodiny a hodiny tým, aby to vyrobili v nejakom tom správnom lookbooku, ako by to človek mal nosiť, ale veľakrát sa stáva, že predajca si vyberie z daného lookbooku len niečo a snaží sa to predať, alebo venuje čas marketingu len nejakej časti a nepromuje tú ďalšiu časť, a potom dosiahnete len to, že vám zákazníci vykúpia povedzme trička a nechajú vám k tomu nohavice a vy to ďalší rok neviete spárovať. Hej? Čiže my veľa času trávime nad tým, aby si to človek kúpil ako set, ako my to voláme interne kolekciu, aby sa to predalo a tak viete zvýšiť svoje tržby, lebo vám zákazník neuteče ku konkurencii a hlavne potom o vás nerozpráva, že oni tam v podstate nič nemajú. Kúpil som si tričko a kde je ten zvyšok? A tu navedľa máme predajňu. Ono sa vám veľakrát stane, hlavne u nás je to krásny príklad, že ten predávač vám to nepovie. Hej. Ten predávač veľakrát tie lookbooky ignoruje, lebo jemu sa môžu páčiť a nemusia sa mu páčiť samozrejme, ale tie značky určujú tie trendy a tie trendy sú celosvetové nejakým spôsobom zmerané, čiže fakt je dobre potom to ukázať na tom webe a predať to ako celok a máte šancu, že predáte viac. Preto je dobrá vec napríklad na e-shopoch, že keď tam máte nejakého modela, je celý a proste dať zákazníkom možno, že shop the look napríklad, hej, a vieš to kúpiť akoby celé v nejakom balíčku alebo celkovo s tým pracovať. Takže... Tak uvedomene si nestačí tlačiť len na predaj, ako pre nás je fakt podstatný ten servis. My sa snažíme, niektoré produkty sa prestali predávať. Je to napríklad príklad lyže. Dlhodobo v podstate ten trend lyžovania klesá, ale prišla náhrada a prišli požičovne. Takže v našom prípade sme sa museli komplet transformovať, stále predáme dané lyže, ale je tu veľká požičovňa, ktorá požičiava lyže a my dneska požičiame viac lyží, ako ich reálne predáme. To sú tie veci, kedy sa musíme nejak prispôsobiť zákazníkovi a vnímame to budovanie značky dlhodobo, ako je tu napísané, že nie je to len o tom, že teraz Exsport predá a sa nestará, ale ten servis napríklad lyží je obrovský. My požičiavame bicykle, servisujeme bicykle a snažíme sa priniesť ďalšie služby tomu zákazníkovi, aby tú hodnotu značky nejak vnímal a rád sa vracal k nám a rád u nás nakupoval, pretože je to tak, že chcete predať viac samozrejme, ale chcete, aby zákazník bol spokojný. Nie, málo kto o nás možno vie, že my na druhej strane robíme aj veľký obchod. S niekoľkými značkami robíme aj veľký obchod po celom Slovensku, po Čechách, Poľsku a tak ďalej. A o to viac je pre nás podstatné, aby sme urobili ten servis natoľko kvalitný, aby aj ten veľkoobchodník, ktorý od nás kupuje jednotlivé tovary, bol spokojný a aby aj on dal ďalej servis svojim zákazníkom, aby tam vznikol ten love brand, kde sa všetci snažíme urobiť nejaký love brand, že tí ľudia budú sa vracať. Čo by sme vám radi teda ukázali po tomto všetkom je nejaký flowchart. Verím, že vám to bude niečo napomocné. Možno to niektorí poznáte, možno niektorí nie. V tomto všetkom, ako keby o čom sme aj rozprávali, že máme teraz veľa produktových rád, máme veľa cieľov, máme proste veľa plánov, máme veľa produktov, máme veľa kampaní, máme veľa všetkého, nám často môže vzniknúť nejaký chaos. Hej? Hlavne pri tom, že máte aj interný tím, robíte s agentúrou, možno s viacerými agentúrami, teraz koľko tých kampaní robíme, aké bežali minulý rok, ktoré idú o mesiac, celé sa to stráca v komunikácii, snažíme sa to nahradiť nejakými projektovými nástrojmi a podobne. A tuto akoby prichádza na rad flowchart, čo je nejaká, nazvime to, mapa kampaní, ktorá nám veľmi sa osvedčila ako keby v celkovom prehľade kampaňovom. Takže takto nejak si to viete predstaviť. Je to akoby, že veľká tabuľka, veľmi v jednoduchosti viete na to využiť Excel, môže sa to robiť cez nejaké BI, Power BI, povedzme BigQuery, môžete to robiť v akomkoľvek systéme, kde si to viete akoby, že rozvrhnúť. S tým, že vznikne vám nejaká mapa, toto je len nejaká taká časť z toho, sú tam myslím prvé 4, 5, 6 mesiacov. Je to ako keby veľká mapa celého roku, ktorá nám po stĺpcoch ukazuje, že v akom sme mesiaci a zároveň riadky nám ukazujú,
plánované kampane na daný mesiac, ktoré môžu byť ešte rozdelené povedzme na long-termové kampane, na brandingové kampane, na katalógové kampane, na produktové, na rôzne short-termové aktivačné kampane a podobne. A vy si viete ako keby, že dopredu na celý rok ako keby, že naplánovať povedzme primárne tie hlavné kampane. Hej? Pretože keď sa pozriete na ten rok dopredu, dáte si ten čas, tak väčšinou viete, že áno, bude Black Friday, tak asi budem robiť Black Friday kampaň. Hej? Bude nejaká Veľká noc, príde nejaké back to school obdobie, niekedy v septembri prídu Vianoce. Viete si dopredu definovať, čo sú nejaké tie, či už sú to sviatky alebo jednotlivé udalosti počas toho roka, kedy viete, že budete plánovať nejaké akcie, keď možno viete, že vyjde nejaký nový tovar, hej, pretože viete, že teraz ja si vymyslím, snad netrepem úplne, hej, že nejaký Adidas dá novú kolekciu možno v apríli, čiže viete na apríl si naplánovať nejakú aktivačnú kampaň na toto, čiže viete si spraviť vy rovno nejakú mapu kampaní na celý ten rok, viete si dopredu nabudžetovať celý ten rok, čiže viete, s akým nejakým marketingovým budžetom plus minus počítate na ten celý rok, ako si to viete priradiť k tým kampaniám a zrazu získate, že veľmi dobrý ucelený pohľad na celý ten rok, čo vás čaká, kedy čo pripravovať. Na základe toho viete veľmi dobre si naplánovať, kedy treba mať hotové kreatívy, kedy treba mať hotové nejaké plány, kedy treba mať hotové nejaké texty, landing page, čo všetko viete veľmi dobre potom plánovať celý tým, celý marketing. Nemalo by sa vám potom stávať, že ste fakt, že ja neviem, že 2 dní pred spustením a ešte čakáte na grafika, agentúra nestíha, všetko je na poslednú chvíľu, pretože viete si to dopredu ako keby, že celé naplánovať. A zároveň k tomu, čo je ako keby, že veľmi dobré, je to, že viete ako keby aj retrospektívne sa na to pozrieť. Že keď si tieto plány robíte, pozriete sa na minulý rok, viete si k tomu rovno označiť, aké ste tam mali rozpočty, aké tam boli PNOčka, pri ktorej kampani v akom období a viete rovno aj na základe toho si povedať, že čo na ten budúci rok teda naplánujem, čo mi tam fungovalo, čo mi tam išlo a viete na základe toho to si veľmi, veľmi dobre naozaj plánovať celý ten rok, plánovať si prácu, náklady, odhady tržieb, všetkého. Že? Takže veľmi, veľmi dobrý. Určite v našom prípade len skočím do toho. Fakt máme tie long-termové akcie, Black Friday, Vianoce, čo bolo povedané. Do toho my máme akcie, marketing naplánovaný podľa toho, ako to chcú značky, pretože značka vám určuje presne, čo musíte kedy promovať, kedy môžete urobiť nejaký výpredaj a tak ďalej, aby ste išli tzv. Globálnym marketingom, ktorý tlačí značka v našom prípade. Čiže ak púšťa veľká značka, neviem, vymyslím 1. marca kampaň na futbal, my ju kopírujeme. Čiže naraz ide v nejakých médiách, povedzme v našej televízii, a my sa vieme v úvodzovkách priživiť, ale máme to tak naplánované, k tejto kampani, pretože ona už je v televízii, je už zaplatená, čiže my využijeme tie marketingové prvky a všetko, vieme ušetriť náklady týmto spôsobom a urobíme tú kampaň rovnako a tak je, ako je. Potom samozrejme máme kopec drobných kampaní, ktoré my ich voláme mikrokampáne, tak to povieme obrazne, to sú kampane, ktoré trvajú približne 2 týždne a potom máme fakt operatívne tie, čo veľakrát vidíte, jednodňovky, dvojdňovky, víkendovky, kde už sa hasí nejaký problém, kde to vzniklo. Ale fakt je všetko naplánované. Aj tá víkendovka, ktorá bude, my ju vieme, že budeme robiť o týždeň a že budeme hasiť niečo, čo potrebujeme urobiť, pretože veľakrát marketing pomôže aj zahasiť nejaký problém, ale viac menej prevažuje 90% tých plánovaných kampaní, ktoré sú dlhodobo plánované a tie operatívne to sú už len nejaké, ktoré musíme spoločne spraviť. Dôležité, čo povedal Alex, je určite tá história. Odporúčame všetkým si robiť históriu, pretože my, čo sa stretávame s marketingármi a v tom týme je strašne veľa ľudí, či už viacero agentúr alebo viacero grafikov a tak ďalej, tí ľudia si to tiež nepamätajú. Veľakrát sa nám stane, že o rok sa ideme do nejakej kampane a ľudia si už nepamätajú. Pamätajú si, čo bola kampaň, ale nepamätajú si samozrejme výsledky. Takže my si každé výsledky pred každou kampaňou na novo pozrieme a ju prehodnotíme, či ju ideme nejakým spôsobom oživiť, ale väčšinou ju oživíme už aj vizuálne a tak ďalej, alebo ju úplne zamietneme, alebo je na nás, samozrejme urobíme veľakrát aj kampaň, ktorú si povieme, že minulý rok nebola úspešná, ale so zdravým rozumom ju prehodnotíme, čo sa stalo daný čas a relanchneme ju na novo, pretože mohla byť nejaká chyba, to je príklad toho, čo som tu spomínal, lyžovanie. Darmo sme mali naplánované napríklad lyžovanie na marec, obrovská kampaň na jarné prázdniny, keď tu bol obrovský problém so snehom. Hej? Čiže ďalší rok nezopakovať nejakú kampaň na jarné prázdniny by bola chyba. Už teraz sme to prezradili, že bude ďalší rok na jarné prázdniny zase kampaň, ale bude určite, pretože je to podstatná kampaň pre nás. Ja by som ešte poslednú minútku, ktorú máme, využil na to, že už keď sme prišli k tomu vyhodnocovaniu, že keby ste nám tam mohli pustiť to videjko. Teraz je akože taká novinka, všade sa hovorí o AI, tak boli by sme neradi, keby sme vám v tejto prednáške nejakú AI neukázali. My využívame konkrétne tento nástroj od spoločnosti Zircontri, čo je vlastne novinka na trhu, kde viete ako keby priamo mať svoj vlastný report priamo s nejakým chatbotom.
Je to akoby, že dobré v tom, že ako keby, že pri tej spolupráci viete sa pozerať do reportu štandardne, hej, máte report, máte Google, máte Facebook, máte strašne veľa dát na jednom mieste, máte tam Analytics, máte svoje internet dáta, máte obrovské prehľady, neviete, čo s nimi. Tento nástroj je super v tom, že vy priamo v tom reporte, ktorý máte otvorený, máte priamo nejakého chatbota, umelú inteligenciu, ktorá vidí všetky vaše dáta a viete sa ako keby, že rozprávať s vašimi dátami. Ako keby priamo v tom prenose, čiže viete hneď získať informácie, že ako vám idú kampane, ako ich plánovať a čo s nimi robiť, čiže šetrí vám to veľmi veľa času a veľmi veľa energie pri tom ako keby vyhodnocovaní a plánovaní do budúcna. Určite nám to pomôže, lebo máte data zo všetkých platform pod jednou strechou a dokážete to veľmi rýchlo analyzovať. Tak, ďakujeme pekne. Ďakujem. Ja sa k vám tu pridám teda do tej trojky. Takže ste to akurát stihli, si myslím. Videjko bolo veľmi pekné. Ten nástroj, čo si prezentoval, to je nejaká externá aplikácia, alebo čo to je zač ten Zircon 3? Áno, je to externá aplikácia, je to vyslovene reportovací nástroj, niečo v štýle ako keby Looker štúdia, len to ešte k sebe spája aj celkovo tú dátovú časť a tú umelú inteligenciu priamo v reporte, hej, kde doteraz ako keby väčšinou sme museli exportovať si nejaké dáta, nahrávať to, ja neviem, do ChatGPT alebo do niečoho, aby mi to povedalo niečo na základe tabulky. Teraz tá umelá inteligencia vidí všetky vaše dáta, ktoré aj vy nevidíte a nemáte šancu sledovať a na základe toho vám naozaj dávať že odporúčania. Je to veľmi ako keby useful aj pre klientov celkovo, že akoby nepotrebuje človek takú hlbokú expertízu a 5 špecialistov na každý kanál, ale rovno získate informácie od toho bota. Ja zase dokážeš povedať potom. Určite neskôr. rád. Hlavne fyzicky neviem, kto má koľkých marketingových špecialistov, ale má toľkých špecialistov na každý kanál a tráviť hodiny nad každým kanálom je tiež obťažné, takže toto je zjednodušenie si práce. Že sa to vlastne tak sumarizuje do jedného. Super. Poďme na otázky, odpovedajte podľa toho, ako uvážite za vhodné. Využíva Exisport ako predajný kanál agregátor produktov? Ak áno, tak ktorý? Ak nie, tak prečo? A či bude v budúcnosti? Má v pláne využiť aj takýto predajný kanál? Momentálne nepoužívame, v pláne ho máme, áno. Takto, nemáme konkrétny vybratý, pretože máme strašne veľa ponúk, veľakrát sa o tom bavíme, v podstate každý deň sa sype nejaká ponuka a u nás je fakt dôležité si vyhodnotiť dané ponuky, ktoré dostávate od rôznych služieb, ktoré sú tu na trhu, s veľa službami, ktoré tu boli dneska prezentované, aj my v podstate nejakým spolupracujeme, ale nie je to jednoduché, ja snažím sa každému vysvetliť, že nemôže mať poprvé implementované všetko, nie je to v ľudských silách, a po druhé, každá vec si potrebuje nejaké otestovanie a tak ďalej. Čiže my máme pred sebou dlhodobo rozpracované projekty, ktoré potrebujeme dokončiť a viac menej sme v štádiu, že niektoré, tak ako agregátor, odkladáme a v podstate čakáme, kým dorobíme to, čo je pre nás podstatné, ale aby sme mohli ísť ďalej. Tak. Jasné, rozumiem. Myslím, že si zodpovedal dostatočne obsiahlo. Podarilo sa Exisportu dostať aj e-shop na výkonný kanál, alebo je to stále iba doplnkový kanál oproti predajňam? Rovnaká otázka ako na Decathlon. Ste na tom lepšie v tomto smere? My každým rokom rastieme, čo sa týka e-shopu, ale rastieme vďaka tomu, že otvárame nové trhy. Čiže pre nás je to fakt výkonný kanál, pretože my sme momentálne v Čechách, sme v Maďarsku a momentálne otvárame Poľsko. Čiže tým pádom nám sa rozšírila tá predajná sieť o milióny zákazníkov a viac menej nám to funguje týmto spôsobom. Ale aj na Slovensku nám to rastie a ja tvrdím, že ten e-shop rastie a bude rásť. Je problém s tou informovanosťou. To je väčší problém, to je to, čo som tu spomínal, že niektoré informácie vám ten predajca proste nedá, buď ich nevie dostatočne, alebo nevie, že sa to deje na inej predajni. To je to, čo som povedal. Proste máme niektoré značky, niektoré produkty niekde inde a ten predajca nestíha všetko dopodrobná vedieť a tým pádom my sme týmto obrovsky limitovaní, lebo tie značky si robia tieto limity. Čiže viac menej v zahraničí ten e-shop je taký viacej úspešnejší než na Slovensku. U nás rastol cca 10% rok s rokom ten e-shop a samozrejme aj v zahraničí pre nás momentálne priorita, pretože hlavne napríklad Česká republika, kde momentálne tých zákazníkov je dvakrát viac ako na Slovensku, takže spoločne s agentúrou Double tam bušíme do tých Čiech a zatiaľ je to pozitívne. OK, dáme si poslednú otázku. Podarilo sa... Dobre, už sme preskočili. S tým pricingom, to ma zaujímalo, že či pracujete v porovnaní s konkurenciou, či máte nastavenú nejakú automatizáciu, teraz možno pohyblivé ceny podľa toho, ako často človek chodí na web, alebo takéto nejaké stratégie? Nie, na e-shope nie sú pohyblivé ceny, ale za celým týmto v podstate našim cenovým systémom je BIčko, kde máme naprogramované vlastné BIčko, ktoré nám stráži cenotvorbu a viac menej nám ukladá a urobí návrhy cien, tak by sme to robili, zhodnotí jednotlivé ceny, urobí nám návrhy a na základe tých návrhov sa už príslušní ľudia rozhodujú. Všetko prechádza ešte ľudským
schválením a možno raz to bude AIčko. OK. A aké máte PNOčko? Úplne na záver. Záleží od trhu. Na Slovensku, Dajme slovensky. Na Slovensku sme tento mesiac 9,6% PNO. Dobre, sú tam už iba také milé dotazy. Kto by chcel na afterku, tak v Dubli. Určite sa zastavte. To bol Alex Prochyra, founder Double a Gabriel Galeštok, CEO Exitsport. Ďakujem páni. Veľký potlesk. Nech sa páči. Ja som vám sľuboval taký malý battle, ale myslím si, že tie informácie sa krásne doplňali a